vychádza priestor, kedy môžete trošku rozohriať vaše dlane. Skúste. To znamená, že zatlieskať. Môžem merať, hej? Chvíľkovo vychladíme, nech nie je taký horúci, a potom dostane priestor práve toto malé zariadenie, volá sa meter. Vybrali sme 3-metrový meter, keby náhodou sa rozhodli chlapci a dievčatá zo Skalice urobiť 3-metrový trdelník, aby bolo čím merať, ale mám pocit, že sme to prehnali. Stačil by meter 2-metrový. A meter 64,5 to bol veľmi krátky meter, lebo minulý rok bol rekord meter 64,5. To znamená, že to je málo a 2 metre akurát stačí. Ako je dlhý, dozviete sa približne o 3 minúty. A už ten jeden človek, ktorý typoval z tých 10 a je tu prítomný, už môže začať uľúkať, prípadne vyskakovať. A keď vidíte uľúkajúceho a vyskakujúceho človeka, to je ten, čo vyhral. Prosím vás, tak ho potom nedražajte k zemi, akože závidíte, ale poďakajte o porabenie a povedzte gratulujeme. Môžete ma dať dolu? Koľko ešte? Trošku menej než to. Nemáme čas, treba tomu pomôcť. Jaj? Kto to zakričal? Pani, ja keď som mal toľko rokov, čo by bol som slušný k ľuďom. Keď budem kameramani fotografii, keď sa budem merať, budem tvárom k ľuďom, tak poďte z tej strany. Už to hrozilo, že sa nám roztrhne, ale vďaka tomuto mužovi sa neroztrhol. Ak by sa bol roztrhol, rekord nie je platný. Takže je to absolútne v poriadku, trdelník je celý. Ináč, ja si Skalicu pamätám, ako mestské ľudia trošku úprimnejšie tlieskajú. Vy asi ste z Holíša, čo? No tak ukážte, ako Skalica netlieskajú. Ak by ste tu päť dali trošku dozadu, by mi prdel. Ideme na to. Igor Svitok na jednej strane. Kamery sa zameriavajú na stranu moju. Toto je minuloročný trdelník, ale tu je o niekoľko centimetrov viac. Takže, dámy a páni, tento trdelník má dĺžku, ktorú poviem hneď. Milí priatelia, no však už teraz môžem oznámiť, že minuloročný rekord 164,5 bol prekonaný. Konkrétne o rovných 10 cm. Trdelník má 164,5 cm. A ešte môžem mu predčiť. 175 rovných! Takže blahoželáme certifikát, odovzdáme priamo na pódiu.